sme sa to dostali? Neviem. Ideme vykrášť Kevina. Harry, jdu do baráku. Harry, jdu do baráku. Máš ho? Veru nie. Ani nebudete? Ani nie. Harry, je pryč. Je pryč. Jezus, do piči. Kde zdrhol? Tam je svetlo. Tam je svetlo. Možno je tam. Ty ho dostanem, Tam. tak ho uškrtím k smrti. Ty jeden mrňavej! Jo, poďme. Zdrhej, Harry. Či Marve, poď. Marve, poď. Harry, Poďme. idú. Oh shit. Á, tam je ten smrad. No ne, poď za ním. Rýchlo nám ujede. Ja ho dostanem. Marve, už som tady. Co sa ti stalo? Počkaj. Zase tá cihla. Zase tá cihla. Pičo. Poď sem. Kolik prstů ti ukazuju, Marve? 1, 4, 5, 8. Kde si sa flákal? Je tu? Je v kufri? Není. Jedeme si poňho. Co si na to? Poďme. Keby bolo niečo, Ježišmarja. čo sa tým má stať. Veľký pred nami, preboha. Bož ty sa hráš, ale nie.